Už tradične usporiadala Filozofická fakulta Deň otvorených dverí. Študentov by mal prilákať osobný kontakt. Za veľmi dôležitú považujem tú takú ozajstnú ľudskú komunikáciu a my sme na tom postavili náš Deň otvorených dverí, že aj učitelia hovoria o tom, ako sa oni rozhodovali pre svoje budúce štúdium a myslím, že tento ľudský prístup je úplne ten najdôležitejší. Kvalitne vybavené sú fonetické laboratória, v ktorých sa dá študovať hlavný dorozumievací prostriedok jazyk. Je to taký poznávací a dorozumievací prostriedok, v ktorom vieme najjemnejšie, najsugestívnejšie vnímať a vytvárať si obraz sveta a odovzdávať výsledky tohto pozorovania. Jazyk ako hlavný nástroj pri práci používajú najmä študenti masmediálnych štúdií. Aj uchádzači majú tento odbor veľký záujem. Pre Košice som sa rozhodla z toho dôvodu, že myslím si, že na východnom Slovensku je to asi najlepšia voľba pre mňa osobne táto škola. No a chcela som si to obzrieť, ako to vyzerá, opýtať sa na veci, čo ma zaujímajú. Bol som už na psychológii a teraz ešte chcem ísť na filozofiu, to ma najviac zaujíma a dostal som sa ešte sem do tých mass médií, do tejto fakulty a aj toto mi príde zaujímavé dosť. Dozvedel som sa to náhodou z novín, tak som si povedal, že prečo nie, skúsim to, možno sa mi to zapáči. Sú však odbory, ktoré o študentov musia bojovať, iné ponúkajú priamy kontakt s praxou už v priebehu štúdia. My sa snažíme predstaviť predovšetkým, čo to je štúdium aplikovanej etiky, čo to obnáša, pretože pre niektorých už samotný pojem, ešte etika áno, ale aplikovaná etika, čo to znamená, tak samotný tento pojem pre niekoho je neznámy, takže my sa snažíme vlastne aj predstaviť, čo sa za týmto pojmom skrýva, pretože pre niektorých naozaj ešte stále znamená etika niečo veľmi podobné ako etiketa. Máme spoluprácu s linkou detskej dôvery, kde študenti sa priamo majú možnosť zapojiť do činnosti, vyskúšať si prácu s klientom, čo naozaj inde vlastne nemajú možnosť zažiť. Takže toto sú veci, na ktoré sme sa zamerali momentálne v rámci toho Dňa otvorených dverí. Uchádzačom chýbajú najmä podrobnejšie informácie. Zaujímavá psychológia a chcela som vedieť nejaké informácie o tom, že aké primáčky, kedy, aké budú otázky a takého štúdiu. Chcela som sa informovať vlastne o tom, čo ma tu bude čakať, aké veci si mám vlastne naštudovať, pripraviť. Rozhodujem sa medzi viacerými univerzitami, aj tu na Slovensku, ale aj v zahraničí. Asi najviac vyťaženou bola prednášková sála psychológov. Tunajšia katedra využíva názorné formy výučby v spolupráci s inými fakultami. Zaujímavý kontakt s predmetmi, ktoré nám vyučujú kolegovia z lekárskej fakulty. Anatómia teraz prebieha v pitevni z časti a podobne neurofyziológia. Filozofická fakulta má 12 katedier a funguje od roku 2007.